No, toto je program STV1, kanál 31 z Bratislavy. Signálny obraz trošku zazrnený, lebo tam ruší DVB-T z Rakúska. Inak by bol ten obraz čistý úplne. Neznámy gólman ešte na začiatku tejto sezóny, neznámy dokonca v apríli pre Roberta Nilssona, ktorý ho poznali na podľa Dana na prvom kempe, sa museli osobne zoznámiť. Viktor Fast má fantastickú až prekvapujúcu fantastickú sezónu v jeho klube aj Kašľovo. Spoluhráč našich dvoch slovenských hráčov neprihlásil Simonena. Ale v zápätí od Cromwella odrazený puk. Regránunda si nedokázal odvodiť. Rundblada znovu David Rundblad. Aj za nepriaznivé rozstavy si dovolil riskantnú akciu, ale vyšla mu. Podľa Švedov sa vie, že im to vychádza akurát po útočnom obručí.